Opäť vás zdravím z Hennessy Poker Cup. Povedz nám prosím ťa, ako vám napadlo zorganizovať takéto večierky? Vlastne musím sa priznať, nebol to presne náš nápad. Bol to cez nášho programátora, grafika, ktorý nám robí našu webovú stránku. Ten sa pozná s chalanmi z agentúry Cherry Cherry. On nám to navrhol, on nám to sprostredkoval, za čo sme mu veľmi vďační, pretože Hennessy Poker Cup nám prináša veľmi pozitívne ohlasy nových hostí a vlastne nás dáva do povedomia a hlavne, čo sme chceli sme ukázať Slovensku, že poker nie je o hazarde, že je to viac o zábave a práve vďaka tejto akcii, tomto eventu sa nám to aj veľmi dobre darí. Tento event sa koná každý útorok, ak som to správne pochopil. Každý druhý. Momentálne je to 5. alebo 6. krát, ktorý sa to organizuje. 6. A vždy sem pozvete nejakých VIP hostí alebo niečo podobné. Komu je tento dnešný večer venovaný? Vlastne tento cup nesie názov Playboy Special, že vlastne máme tu najznámejšie slovenské playmateky. Vďaka im samozrejme veľa nových hostí, hlavne mužského pohlavia, a veríme, že sa tu znovu vrátia. Hráči, ktorí sem prídu na Hennessy Poker Cup, tak hrajú o vlastné peniaze, výhra patrí im, alebo je to na nejaké účely pre charitu alebo niečo podobné? Prominentní hostia, teda prominentní hráči, nehrajú o vlastné peniaze, vlastne neplatia ani vstup do turnaja a ak by sa im podarilo dostať na nejaké platené miesto, darujú svoju výhru nejakej charitatívnej organizácii. Túto charitatívnu organizáciu si predpokladám vyberajú sami, alebo je to určené vami? Nie je to určené nami, je to na nich a žiaľ, počas prvých 5 Hennessy Poker Cupov sa ešte nestalo, že by sa niekto z prominentov umiestnil na platených miestach. Najbližšie bola tuším Mirka Matová na 13. mieste, tesne pred, lebo 12 bolo platených. Takže my veríme a dúfame, že sa to niekomu podarí, aby sme raz už mohli odovzdať nejaký ten pekný šek. Čiže momentálne sa čaká na to, kedy niekto z prominentných hostí prelomí ten rekord, vyhrá kompletnú výhru a venuje to nejakej charite. Áno, to by nás veľmi potešilo. Ďakujem pekne za rozhovor. Vidíme sa tu na budúce. A ja sa teším, ďakujem.